Tak, nakoniec sa mi to stalo. A my ideme útočiť. A tuto na nás jeden zaútočil. A chce útočiť ďalší. Viete čo? Útok. Keď tam pošleme dvojka, vy pôjdete útočiť na nich. Či? Viete, ako som sa rozhodol? Tieto veci urobím neskôr. Ja vám zatiaľ čo ukážem. Nakoniec som skončil ja na prvom, náš spojenec na druhom a teda. Chcel som vám povedať ešte to, že kto vie IPčky na multiplayer, lebo ja neviem, nech mi prosím napíšte mi, že čo mám robiť, keď chcem hrať multiplayer, lebo ja to nechápem ešte tak dobre. Minulé video, čo som vám ukazoval, tam som si pripravoval vojsko. A teda. Aha, to som zase nechcel ešte knúť. Aby ste vedeli... Toto je také informačné video. No, pre mňa informačné. Dajte mi dole do popisky videa, alebo na e-mail mi posielajte, čo dám do popisky videa. Ako môžem robiť videá nie cez, jak sa to povie, nie cez počítač, ale cez, jak sa to povie, či nie cez mobil, ale cez počítač, tak som to chcel povedať. Tak, mi pošlite, ako mám robiť demo, myslím, že to volá demo, aby som vlastne vedel. No, a neviem prečo, ak budem Redstone, čo som vám vravel v predminulom dieli, potrebujem na TDčko. Neviem prečo. No. Tak poprosím vás, dajte mi to tam do popisky videa, hej. Lebo ma šlak trafí a takto vás dostrieľam.